22. apríl patrí našej zemi. História tohto sviatku siaha do Ameriky, kde sa pred vyše 50 rokmi začali šíriť myšlienky o ochrane prírody a našej planéty. Ani holícke základné školy nezabúdajú na tento sviatok a každoročne si ho pripomínajú. Základná škola na Bernolákovej ulici si pripravila pre žiakov rôzne aktivity, aby si pripomenuli, aké dôležité je starať sa o svoju planétu. Čo sa týka aktivít v rámci našej školy, naša škola je zapojená do projektu Zelená škola, preto aj dnešným dňom bol vyhlásený ako zelený deň. A je to aj z toho dôvodu, prečo tu beží aj tento projekt Zelená škola, pretože naša škola sa zaoberá témou zelenie a ochrany životného prostredia, ochrany prostredia. A preto aj v rámci tohto dňa prebiehajú také aktivity, čo sa týka na prvom stupni, čiže čo sú žiaci 1. a 4. ročníka, ktorí vlastne so svojimi učiteľmi robia najskôr nejaké aktivity, ktoré sú v triede. A potom následne, samozrejme, nie vždy je teda stačí len ukázať takéto veci teoreticky, ale treba potom, aby si ich všetky vedeli ísť aj do terénu vyskúšať. Čo sa týka tých aktivít, sú rôzne, ale sú to poväčšinou environmentálne aktivity, ktoré sú teda založené na nejakom ekologickom základe. Čiže robia rôzne umelecké aktivity až po samotné nejaké triednenie odpadu alebo aktivít, ktoré teda sú vonku v prírode alebo okolí našej školy, čo sa týka napríklad zbierania odpadkov a podobne. Pani riaditeľka, pani zástupkyňa, pani učiteľka, milé deti, som veľmi rada, že sme mohli dnes prísť medzi vás a uctiť si tento významný deň, ktorý bude síce až 22. deň Zeme, a prísť vás pozrieť, akým spôsobom pracujete, že ste sa do školy určite tešili, a toto je nesmierne dôležité, že kolektívne spoločne s podvedením pani učiteľky môžete vytvárať takéto aktivity, ktoré prispievajú k tomu, aby sme tú našu planetu chránili. Prváci si pieseň Prší, prší pozmenili a podľa nej sa naučili triediť odpad. Taktiež si každá trieda prváčikov spolu s pani učiteľkami posadila vlastný strom, o ktorý sa budú spoločne starať. Budeme sadiť stromček a budeme sa o neho starať až do 9. triedy a budeme ho polievať a budeme pozerať, ako rastie. Staršie deti mali pripravené rôzne aktivity, niektoré vyrábali nápisy, kreslili obrázky alebo písali lístočky na strom želaní. Veľmi som sa tešila na tento deň, lebo mám rada takéto projektové dni, lebo sa učíme inak. A píšeme nadpis a to potom nalepíme na našu planétu, na obrázok našej planéty. Naša planéta je v našich rukách. Ďalšie deti zasa pomáhali tým najmenším zvieratkám, a to hmyzu. Vyrábali spolu s pani učiteľkami domčeky pre hmyz, ktoré budú krášliť okolie školy. Na prírodovede sme sa učili o spoločenstvách lúk a poli a učili sme sa, že hmyz je veľmi užitočný. Rozhodli sme sa urobiť tieto budky, aby hmyz mal prezimovať kde a skryť sa pred sichravým počasím. Hmyz je dôležitý, pretože opeluje a je potravou pre druhé zvieratá, aby nevyhynuli. Nezabudlo sa ani na žiakov 8. a 9. ročníka. Tí mali zaujímavé prednášky a diskusie na tému ochrany prírody a environmentalistiky. Taktiež pomáhali pri upratovaní a skrášlení školského dvora a pripravili si pre mladších spolužiakov zaujímavé aktivity. To, že prírodu si máme chrániť, síce počúvame na každom kroku, ale nie každý tak i koná. Základ je taký, že držať princíp udržateľného rozvoja, čiže myslieť na súčasné generácie, čiže robiť environmentálnu osvetu a stále šíriť proste ekológiu medzi deti hlavne, lebo tie generácie, ktoré prídu potom následne zase po nich, tak aby boli v takom stave, aby to tu naozaj na tejto zemi bolo udržateľné. A my by sme túto osvetu mali nie hovoriť len raz za mesiac, ale minimálne aspoň raz za týždeň, čiže musíme to mať stále pred očami, lebo keď to nemáme mať stále pred očami, bude márne o tom len rozprávať, ale musíme naozaj tie činy aj dokazovať. A verím ja teda osobne, že keď začneme od týchto najmenších a budeme v takomto nejakom cykle vlastne pokračovať a nadväzovať na to dobré, čo tu máme, a vyvarovať sa toho, že by zase mohlo prísť k nejakým ďalším nejakým problémom, tak vieme to potom celé tohoto cestou zvrátiť.
Svoju planétu by sme si mali chrániť a zveľaďovať. Nezabúdajme, že aj keď nás je na svete veľa, každý môže prispieť svojou troškou k ochrane prírody. Deti to už vedia. Chráňme našu zem!